Vitajte u Epodex. V tomto videu vám ukážeme, ako pomocou mikrocementu Epodex dosiahnuť na stenách betónový vzhľad. Na prípravu povrchu budete potrebovať nasledujúce nástroje: Epodex primer, miešadlo a akumulátorový skrutkovač, maliarsky valček, nitrilové rukavice, maskovaciu pásku a zásobník na farbu. Podklad musí byť stabilný, suchý a zbavený nečistôt a separačných látok. Okraje prelepte maskovacou páskou, aby ste dosiahli čistý povrch. V prípade obkladov a dlažieb odporúčame vykonať základný náter pomocou nášho prípravku 2K Primer na nenasiakavé podklady a vyplniť škáry. Povrch ošetrite našim vhodným základným náterom. Nechajte základný náter zaschnúť. Pokračujte hlavným náterom. Na hlavný náter budete potrebovať zložka mikrocementu A a B, VB pigment, miešacie vedro, váha, miešadlo a akumulátorový skrutkovač, maliarsky valček, hladidlo, nitrilové rukavice a voliteľná Epodex polyuretánová živica ako tmel. Hlavný povlak sa skladá z dvoch vrstiev. Začnite s prvou vrstvou. Zmiešajte zložku mikrocementu A so strednou zrnitosťou so zložkou B v uvedenom pomere miešania. Na zafarbenie materiálu použite pigment VB v odporúčanom množstve. Materiál rozotrite hladidlom. Potom ho nechajte zaschnúť. Odbrúste všetky nežiaduce nerovnosti väčšie ako 3 mm a vysajte prach z brúsenia. Rovnakým spôsobom pokračujte s druhou vrstvou. V závislosti od požadovanej povrchovej úpravy môžete naniesť mikrocement so strednou alebo jemnou zrnitosťou. Vo vlhkých miestnostiach a vo vonkajších priestoroch odporúčame povrch utesniť polyuretánovou živicou Epodex v matnej alebo lesklej farbe, aby ste získali vodoodpudivý povrch. PU živicu a tužidlo zmiešajte v uvedenom pomere miešania. Zmes nalejte do zásobníka na farby. Materiál nanášajte v tenkej vrstve krížovým pohybom a nechajte ho vytvrdnúť. Odporúčame 2 vrstvy. Podrobné informácie nájdete na stránke každého výrobku. Príjemné spracovanie našich výrobkov. Váš tím Epodex.